Čaute všetci po Kristi. Za nami vidíte priestory Košického banka. Vedľa mňa Matúš Gabzdil, pre ktorého máme pripravený Poky Tens. Matúško, servus. Čaute, čaute. Tak 10 záľudných otázok. Poďme na ne. Kto ťa priviedol k pokru? Môj brat. A akú máš obľúbenú predštartovú kombináciu? 10-9 v srdci konkrétne. S ňou si vyhral nejaký prvý turnaj, alebo prečo? Neviem ani úplne presne, ale nejak sa mi chytilo. Uh-huh. Kebyže si musíš vybrať, keďže vieme o tebe, že si fanúšik Realu Madrid, v top forme hráča, bol by to Zidane alebo Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo. OK. A radšej si dáš steak alebo pizzu? Fú, ťažká otázka, lebo obe mám celkom rád, ale asi steak. A radšej nosíš rifle alebo tepláky? Na poker, alebo všeobecne? Všeobecne. Asi rifle. OK. A kebyže si máš vybrať z pokrovej scény, či už aktívni hráči, alebo tí, čo skončili Slováci, ale predpokladám, že asi niekto zo zahraničia, s kým by si išiel na večeru a čo by si sa ho spýtal? Fú, asi Fedora Holca by som si vybral. A spýtal by som sa ho, ako sa stať takým úspešným, ako je on možno, ako je tá cesta. Začať hrávať v Bratislave, pretože jeden z prvých turnajov, čo vyhral, bol v Bratislave, nie? Neviem, či o to vieš. Hej, no nejaké majstrovstvá v Bratislave, myslím, že. Áno, áno. Poďme ďalej, radšej hrávaš cash alebo turnaje? Niekedy dávnejšie boli turnaje a teraz asi cash. Hlavne, keď tam po tretie ráno si prísadnú pripity ľudia na stôl, že? Tak na nich čakáme, no bohužiaľ. Aj, tak to raz aj mňa vymákol, nevadí. Čo ťa vie najviac vytiltovať? Dosť je ťažké ma vytiltovať. Čiže asi nič. Takže si taký úplne pokojný hráč? Snažím sa, aby no jasne, niekedy to trošku sa nezvládne, ale myslím, že som v tom pohode. Jasne, poďme ďalej. Aké dve veci by si si zobral na opustený ostrov? Fú. Jedlo a pitie. To by si tam musel nájsť, ale OK. A dám poslednú otázku, tu som dával aj počas festivalu Slovak Series of Poker všetkým hráčom. Máš viac nesplnených, alebo už aj nejaký splnený pokrový sen? Tak splnený, asi mám už nejaký už vyhrať proste od nejaký turnaj. A viac je tých nesplnených, neviem, buď tak, jak pravili chalani, že nejaký ten náramok z Vegas, alebo možno online nejaký veľký turnaj. Tak my ti budeme samozrejme držať palce. To bol Matúš Gabzdil a jeho Poky Tens.